Andrej Kiska a Ivan Gašparovič sa dnes nečakane stretli. Neformálne rozhovory viedli približne 2 hodiny v prezidentskom zámočku v Tatranskej Javorine. Viac ako samotná schôdzka je ale zaujímavé to, čo jej predchádzalo. Už krátko po voľbách požiadal Andrej Kiska dosluhujúceho prezidenta o stretnutie. Po vyše mesiaci prišla od Ivana Gašparoviča odpoveď, ktorej bola medzi riadkami výčitka, že Kiska komunikuje cez médiá, no neformálne stretnutie pripustil. Tento týždeň sa Gašparovič k možnému stretnutiu vyjadril opäť. Prekážalo mu, že Kiska použil na komunikáciu s ním okrem iného aj e-mail. Myslím si, že to nikde vo svete nie je, aj keď neskôr musím povedať, že prišiel list. A hlava štátu si zároveň kládla otázku. Ktorí prezidenti vo svete sa po voľbách takto stretli. Ja si nepamätám, že by sa bol stretol prezident Bush s pánom Obamom. Barack Obama navštívil svoj budúci domov Bielý dom. Odchádzajúci prezident George Bush mu ukázal jeho nové pracovisko, oválnu pracovňu. Zhodou okolností zábery z tohto neformálneho stretnutia obleteli celý svet. Úradujúci a zvolený prezident priviedli aj prvé dámy a nechýbal oficiálny fototermín. O to väčším prekvapením bolo, keď sa popoludní objavila informácia, že Ivan Gašparovič a Andrej Kiska majú už dvojhodinovú schôdzku za sebou v tomto prezidentskom zámočku. Rozprávali predovšetkým o odovzdaní agendy. Bolo to veľmi konštruktívne stretnutie. Prišli sme všetky základné otázky, o ktorých si myslím, že sa mali diskutovať. Ivan Gašparovič slávnostne ukončí svoje 10-ročné pôsobenie vo funkcii o necelý mesiac, presne v polovici júna. K dôchodku bude doživotne dostávať prezident rentu približne 1000 eur a non-stop bude mať k dispozícii auto aj s ochrankárom. Martina Tereková, televízia Markiza. Eva Rezešová znova na súde, celá v čiernom, vychutnutá s bledou tvárou. Ide o veľa. Na dnešnom pojednávaní sudkyňa rozhodne, ako bude proces pokračovať ďalej. Zostaňte s nami.